On je Odysea, ktorý strávil viac ako polovicu svojho života bojom za svoj ľud. Po 20 rokoch bitka za bitkou sa konečne vracia do svojej vlasti, do zeme, ktorej teraz vládne jeho syn Telemachos, ktorý nikdy nepoznal svojho otca čeli ťažkej situácii. Zástup nápadníkov, ktorí sa chcú oženiť s jeho matkou a uzurpovať si trón, je dlhý. Hoci by sa im chcel postaviť, Telemachos je viac diplomat ako bojovník. Sú to jemné slova na označenie toho, že je zbabelec neschopný vziať do ruky meč, aby obránil to, čo mu právom krvi patrí. Roky vládol mäkkou rukou a problémy sa nakopili až do bodu, kedy šľachtici strácajú trpezlivosť s jeho vedením. Kráľovná Penelope sa každý deň modlí za návrat svojho manžela, no bez správ po viac ako 20 rokoch sa môže držať len nádeje a sľubov, ktoré jej dal pred odchodom. Jedného rána Eurymachos, najmladší a najsilnejší z dediny, vyzve Telemacha na súboj o trón. Hoci nie je šľachtic a boj by nebol legitímny, snaží sa len ponížiť kráľa, ktorý sa snaží konflikt vyriešiť dialógom. V tom momente sa objaví Antinos a zasiahne do záležitostí. Je to veľmi bohatý krajčír, ktorému sa podarí upokojiť vášne Eurymacha so pár mincami. Potom dobehne Telemacha, aby ho varoval, že čoskoro nebude nikto, kto by zastavil uzurpátorov. Každý deň sa šľachtici stretávajú v spoločenskej sieni a hovoria o jeho neschopnosti. Čoskoro sa slová zmenia na vyhrážky a niekto by mohol prekročiť hranicu a zavraždiť ho. To by zanechalo jeho matku bezbrannú. Musia čoskoro urobiť rozhodnutie pre dobro oboch. Mladík pozná Antinoa a vie, že je to slušný muž. Ten hľadá súhlas na sobáš s jeho matkou, pričom tvrdí, že je to najlepšie pre trón. Nemôžu dovoliť, aby padol do nesprávnych rúk. Telemachos mu sľúbi, že si to premyslí a odchádza. Neskôr hovorí so svojou matkou, ktorá už nemôže opustiť hrad. Za každým, keď navštívi trh, obťažujú desiatky mužov, ktorí jej nedajú pokoj, takže sa uchýlila do svojej izby so svojím stavom. Telemachos jej hovorí o návrhu Antinoa a ona odpovedá, že sa rozhodne až vtedy, keď dokončí tkácky stav, na ktorom pracuje posledné roky. Napriek tomu priznáva, že Antinos bol roky dobrým priateľom, bol to on, kto jej daroval stav a dodáva jej všetku vlnu, ktorú potrebuje. Navyše je to úctivý muž na rozdiel od ostatných, takže by bol najlepším kandidátom. Ona sa však stále drží nádeje, že sa jej manžel vráti a dodržiava svoje slovo. Keď dokončím stav, urobím svoje rozhodnutie. Medzitým chudobný rybár nájde Odysea na brehu svojej pláže. Muž je takmer mŕtvy a tak ho naloží a odniesie do svojho domu, kde ošetruje jeho rany. Volá sa Eumaios a hoci nemá veľa, ani na sekundu nezaváha a míňa svoje zdroje, aby zachránil život. Filozofia, ktorú nezdieľa Hypotas, ktorý sa s ním háda, že míňa to málo, čo majú, na úplného cudzinca. Avšak kým Eumaios zostáva majiteľom domu, Hypotas a Pilitos si musia svoje názory nechať pre seba, keďže bývajú pod jeho strechou. Je to jeho poslanie a ak bohovia postavili tohto muža do jeho cesty, kto je on, aby odporoval ich vôli? Najprv zachráni život tomuto mužovi a potom mu pomôže naplniť jeho osud. Hypotas odchádza zúrivý a obviňuje ho, že je blázon. Dni hľadovali a on sa rozhodne minúť svoje jedlo na nikoho, kto určite zomrie bez ohľadu na to, čo urobí. Na prekvapenie všetkých, keď príde noc, Odysea sa zobudí a vyrozpráva im o bitkách, ktoré viedol proti Trojanom, mesiacoch, ktoré sa zmenili na roky ničenia miest a zabíjania ich obyvateľov. Teraz je posledným, čo zostalo z tých, ktorí odišli, je to zlomený muž, ale nie je taký slabý, ako si Hypotas myslí. Ten mu povie, že nikto v tejto zemi si na neho nepamätá, preto mu nikto nepreukáže úctu, a to bož nie pri pohľade na ňo v tomto stave. To najlepšie, čo mohol urobiť, bolo zomrieť v mori, možno by tak prilákal ryby a oni by ešte stále mali lieky, ktoré Eumaios minul na záchranu jeho života. Každú noc Penelope vchádza do miestnosti so stavom a ničí prácu, ktorú urobila za deň. Je to jej stratégia, ako získať viac času, čo jej umožňuje naďalej hovoriť nápadníkom, že sa rozhodne, až keď ho dokončí. Jedného rána Telemachos navštívi svojho starého otca, aby ho požiadalo návrat na hrad a pomoc s riadením mesta, ale starec nemôže byť neužitočnejší. Jeho myseľ už podľahla demencii, takže by bolo chybou zveriť mu osud čohokoľvek. So sľubom, že nájde správy o svojom otcovi, si Telemachos požičia čln od Antinoa a odchádza po trase, ktorú on sám absolvoval pred toľkými rokmi. Mladík odchádza bez požehnania svojej matky, je zúfalý zo súčasnej situácie. Penelope sa to dozvie príliš neskoro. Jej syn je preč, Antinos jej vysvetlí cieľ cesty a ponúkne jej svoju pomoc, ale iba ak ju ona príjme.
Antinos koná s rešpektom, vedomý si toho, že Penelope je pevná a húževnatá žena, ktorá nepodľahne metódam, ktoré používajú jeho rivali. Napriek tomu nevylučuje myšlienku zabiť Telemacha, keď príde vhodný čas. Koniec koncov je to vypočítavý muž, ktorý nedosiahol šlachtický titul tým, že by sa ku všetkým správal s rovnakým rešpektom, aký ukazuje k nej. O pár dní neskôr sa po ostrove rozšíri správa o smrti Odysseovho otca. Odysseus sa zúčastní pohrebu z bezpečnej vzdialenosti. Ešte nie je pripravený odhaliť sa pred svojim ľudom. Počká, kým bude mať potrebnú silu postaviť sa uzurpátorom trónu. Keď uvidí svoju manželku v diaľke, každé vlákno jeho tela túži potom, aby ju objal, ale objaví sa skupina mužov. Sú to nápadníci, ktorí žiadajú od Penelope, aby urobila rozhodnutie. Argumentujú, že to nielen zachráni život jej synovi, ale dá to aj nádej ľudu, keďže nikto neverí, že Telemachos má odvahu viesť. Jej trpezlivosť sa končí a chýry tvrdia, že Telemachos ušiel a opustil svoju matku. To znamená, že trón je k dispozícii komukoľvek, kto sa rozhodne si ho vziať. Ona však zostáva pevná, pripomenie im, že je stále kráľovnou a musia ju rešpektovať. Sľúbi im, že si vyberie manžela, keď dokončí svoj projekt na stave, ktorý plánuje použiť počas svojej svadby a ktorý je blízko dokončenia. Keď to počuje, Odysseus sa rozhodne vrátiť na hrad, ale nikto ho nespoznáva. Len jeho pes Argos identifikuje svojho starého pána a privíta ho. Bohužiaľ, o pár sekúnd neskôr zomiera. Zdá sa, že jedinou úlohou Argosa pred smrťou bolo naposledy vidieť svojho pána. Odysseus vstúpi do spoločenskej siene svojho hradu, ale neodhalí svoju identitu. Kráča po priestore a žiada niečo na jedenie, tvrdiac, že je starý vojak z Trojskej vojny. Prítomní muži sa vysmievajú starcovi a hádžu mu jedlo a víno do tváre, aby ho potom prinútili bojovať proti súperovi s trojnásobnou hmotnosťou. Napriek znevýhodneniu Odysseus zabije obra jediným úderom. Odchádza sklamaný, keď vidí, na čo sa zmenil jeho domov. Je to kolíska opilcov a opitých šľachticov, ktorí stratili zmysel pre povinnosť. Ale predtým, než odíde, objaví sa Penelope a pozve ho, aby zostal, pričom prikáže svojej starej slúžke, aby sa o ňo postarala. Počas noci, keď slúžka kúpe Odysseia, spozná jazvu na jeho nohe. Okamžite ho osloví jeho menom a on ju chytí pod krk, dusí ju, až kým nezomrie. Medzi tým Penelope utrpí kolaps pri pomyslení, že jej zostáva len zo pár dní slobody a nakoniec zničí stav. Dní plynú rýchlo. Telemachos sa vracia s prázdnymi rukami, čím potvrdzuje svoju neschopnosť na akúkoľvek úlohu. Penelope ho varuje, že musí odísť, inak bude jeho život v ohrození. V tom momente sa Antinos predstaví s formálnou ponukou na sobáš a zdá sa, že Penelope by ju mohla prijať. Navyše, Telemachos opúšťa hrad. Antinos prikáže svojim mužom, aby ho zajali, ale on už zmizol a stretáva sa s Eumaiom, pričom žiada o pomoc pri úteku. Eumaios je jediný, kto vlastní čln v dobrom stave. Na okamih sa Telemachos a jeho otec stretnú pohľadmi, ale nedokážu sa spoznať. Vo výle sú Telemachovi priatelia mučení v snahe získať informácie. Eurymachos, plniac príkazy Antinoa, vedie pátranie s polovnými psami, aby našiel mladíka. Nevedomý si nebezpečenstva, ktoré na ňo číha, sa Telemachos pripravuje naivne prijať dvoch mužov, ktorí sa objavia a hľadajú ho, keď ho Odysseus omráčí jedným úderom. Muži zaútočia, keď to uvidia a Odysseus je nútený ich zabiť, aby ochránil život svojho syna. Predtým, ako dorazia ostatní, všetci utekajú smerom k lesu a prechádzajú vodopádom, aby zmiatli psov. Späť v meste Antinos objaví Penelope ako pára stav. Jeho výhražka je jasná, ak ona nepríjme sobáš s ním, jej syn zaplatí životom. Na druhý deň ráno Penelope zvolá všetkých nápadníkov a oznámi im, že nebude ona to, kto urobí rozhodnutie, budú to bohovia, ktorí vyberú za ňu. Vezme luk svojho manžela a položí 20 figúrok na skalu. Vyhlási, že muž, ktorý dokáže prestreliť 20 dutých figúrok bez toho, aby čo i len jednu zhodil, bude dôstojným dedičom trónu. Skúška sa začína a mnohí z mužov nedokážu ani napnúť luk. Nie je to ešte mieriť s presnosťou. Na úžas všetkých príde Odysseus a požiada kráľovnu, aby to smel skúsiť. Penelope súhlasí, vezme luk, pozná jeho tajomstvo, pri ohni v sieni ho nahreje a ľahko nasadí tetivu, čo vedel len majiteľ. Bez váhania Odysseus vezme šíp a vystrelí. Šíp preletí vzduchom, prejde cez všetky figúrky bez toho, aby zhodil čo i len jednu, čím dokazuje, že on je ten vyvolený bohmi, aby bol kráľom. Táto skúška však ostatných nepresvedčí, tí žiadajú jeho odchod.
Je jasné, nech si Penelope vyberie kohokoľvek, ostatní ju napadnú, každý sa cíti hodný trónu. Skôr než ju stihnú napadnúť, Odyseo vezme tulec, chystá sa do boja a presnými šípmi trafí protivníkov do srdca. Kričí na Telemacha, aby dal do bezpečia svoju matku, ale ten konečne odhodlaný byť užitočný, zostáva bojovať po boku svojho otca. Zatiaľ čo Odysea likviduje všetkých prítomných, meč v ruke, Antinous sa vzdáva a prosí o milosť jeho veličenstvo. Penelope je ochotná mu odpustiť, ale Telemachos odmieta a zavraždí ho pred všetkými. Po eliminácii všetkých zradcov nechá svojho otca získať trón, zatiaľ čo on vypláva na more a sľubuje, že sa vráti ako muž hodný dedenia kráľovstva, keď príde ten správny čas. A takto končí tento skvelý film. Prihláste sa na odber, zapnite si upozornenia a ďakujem za sledovanie.